tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. What you watching? Bang, mam na rychle wydać dneskejšieho videa z ľudia. I'm back again. Prečo dlho ešte nevyšlo video? Bol som chorý. Jo, a tak. So here I am. Dneska zareagujem na moje staré videá. Jo, sorry, že som takto nič natočil. Pretože toto budem trošku strihať dlhšie. Mal som monitor a až teraz sa učím na prímačky. So tak, ešte možno to budem pokašľavať, ak sa z bajkre zasmejem. Ale to je tak minimálne. Jo, moje brýle mi došli. Nevidíte, ak som rád, že mám tieto brýle, kamaráde. Tieto brýle sú proste jedno z najlepších okuliarí, ktoré existujú na tejto planete. To je proste golden. Kamo, to v toľkých videách ako rekvizitu by som mohol použiť. Ale tak, dočkajte sa, hej. Ja viem, že pozerám hen tam, a nie tam, ale tak. A pustím som to ešte na video, pretože mal som rozbitý mobil. Incident máte na Andyho kanále. Takže hej, prešla trošku dlhšia doba, než by sme čakali. No, ja tu ešte mám otvorené žiadne video, lebo ten kanál musím nájsť. Mám trošku viacej kanálov, ak ste nevedeli náhodou. No, kámo, hneď som to našiel na prvý pokus. Si to ešte pamätám. Takže, čo tu budeme mať za videa? Nepozriem všetko. Bože, to stoločka tiež už vrzgá, ty kokos. Pozriem si to prvé video. Šaňo, vlog. Jesus Christ, to je to. Čau, kienomky, vidíte prvé ďalšieho vlogu. Vezme dneska, kde je ďalší. Ne, no čo. Ja som mal vlastný kanál, že neviem, že toto video bude. Alebo pip, alebo pip. Mám časovač, vlastne. Pozdrav sa do videa! Tam sa to hovorí, že svek, kamo. Ukázať svoju mamku hneď prvom videu, kamo. Pozdrav sa do videa, haló, ja som to pozval na YouTube. Nevie sa pozdraviť. Vlastná mama sa nevie pozdraviť. Čo je toto, ale výchov? Je televizor, znam mi byť výhodný starý kemičke, sto. Shut up, bolo to, shut up. Uvidíte popisku videa, popisku videa ma nemaj dízlo. Tak zazvonte, budem počúvať. Jo, chci. Keď si uvedom, že to akože 7 rokov dozadu, tak celkom mi to príde, že... Hej, kto taký nebol, počúvate. Vieš to povedať, ale hej, všetci mali také obdobie, že youtuberské. Každý si proste natočil video na YouTube. Každý minimálne má aspoň jedno video svoje natočené na YouTube. Žád, to je len už. Ten žád nebude žád. Áno, budú vychádzať každý čas, aj veľa keď ísť stredu škole, ukladí do školy, tu musím čaký. Takže... To som mal jedinú vec pravdu, čo som tady robil, že proste, že natáčal som v škole. Poviem vám príbeh taký, ktorý je proste, že... ktorý mami kramičkári poznáme. Možno sa to už pravila dávnejšie. No, my sme v škole mali, v našej triede sme mali dvere do knižnice. Kde je to vôbec, no, bola to knižnica, ale pre nás to bolo ako kokos všetko. Futbalové ihrisko, štúdio, ty kokos. Potom trénovali na parkour. Keď mal niekto tablet v škole alebo mobil, kamo, ty si bol, že si bol top. A ja som si tam nosil. Jo, ukážem čo. Ja som si nosil tady do školy, kamo. PSPčko, kamo. PlayStation Portable. Som si nosil so sebou. Až doteraz funguje, iba není nabité, kamo. Máš mi nejakú hru? Ale veru, že mám. Čupe, trupe, kamo. Ben 10 tam mám ešte, kamaráde. Ja otiž, kam toto som dostal k svojim meninám, keď som mám 5 rokov. 9 rokov mám túto blbosť, ktorá funguje a už sa nedá kúpiť, nedá zohnať, možno ako nahrané diely ešte sa ako tak dajú, ale inak už nikde nenájdeš. A ja mám tento kus, ktorý iba zvuk nefunguje, ale inak funguje kam stále. Ja som proste kam môže zarobiť milióny za kus tohoto. Keď to bude mať hodnotu 1 milióna, tedy to ja predám, kamaráde. Ale to asi bude nejaký Minecraft modovaný. Minecraft? Ale to asi bude nejaký Minecraft modovaný. Vnútri bude to z tablet, určite. Je to
Ja chcem žiť Spider-Man, ale nedopadlo to dobré. Mám trky. Takže to bude asi nejakú už spústu videa, takže pokud sa mi líbilo, dá like, pokud sa mi ešte čo. Líbilo? I understand the reference. A Spider-Man som tady filoval. Už dlhšie som filoval Spider-Mana. Spider-Man je doteraz moja srdcovka. By som vám rád ukázal tapetu, ale trošku by to... Vlastne... Môžem ukázať. Jeda. Ja hovorím, som ešte trošku chorý. Ja. OG. OG, kamo. OG. OG. Neviem, čo to video má vôbec zmysel pozerať. To nemá ani zmysel vôbec pozerať, pretože toto video som ja vlastne iba hľadal svoj YouTube kanál, lebo to video som už vydal. Nahrával som, takže sa aj nahrávalo sa mi zdá. A proste... Som si hľadal svoj YouTube kanál, aby som... zareagoval na to video. Kamo, ja som bol reakčný kanál už roku 2015. Prvý vlog. Čo ja to neviem, čo ja mám také asi prehovor. Šania. Palec tam. Takýže, to znamená, že máte dať like na toto video samozrejme. Takže ja pozriem do YouTube, že ja to budem nové smáhnutia. 2 minúty, neviem, pretože poznám explaničku, všetkých youtuberov, idem na smúha Akinátorovi, takže sa nečudujte, všetkým mi neodhám sa. Vám, ale bude to nejaké trochu asi 1 minúta, zase alebo 2 minúty, neviem, pretože poznám explaničku, všetkých youtuberov, idem na smúha Akinátorovi, takže sa nečudujte, všetkým... To moje ADHD, jak tam zafungovalo, že 1 minúta. Asi 1 minúta. Neviem, koľko minúty to nahrávam, ale bude to nejaké trochu asi 1 minúta. Zase alebo 2 minúty, neviem. Ja moje ADHD fungovalo jak... A v trede potom, že už vypnutý som. Ja moje ADHD išlo si proste, že hej, neefektuva na živ... Ježišmarja. Neviem, kde sa to začne. Zase som to späť, ako pravý snipik vyšiel. Za prvý rok, to ste videl. No, bol moc. Myslíte si, že snipik deň. Druhý. Nysu. Ok, kam? Ty to slyšel. Ha? To čo bol? Storytime, tie okuláre boli môjho otca a ten šál. Mal som dlho a mal som veľmi rád. To nemôžeme vidieť v druhom videu. Čauky, ňuky. Vydajte ho. Ťažšie video. Prečo je to sa ťažšie video, Richard? Odpovedz nám. Jo. Až 4 minúty ma. Pardon. Vy ste sorry. A ja viete, že vás môžu byť tak dokonalý. Ale určite áno, môžu byť dokonalý. Ale keď sú spôsob... Pomáhaj, ja som jasná hrdka a ja myslím, že vaše vlogy nemôžu byť bezpečné. Jasne, že môžu byť bezpečné. Proč by asi toto bylo? Niektorí z vás možno pochopia, na aké video toto narážka a prečo hovorím po česky. Dámy a pánové, ja som Sylvia a chádam rýchom pana. Čo? Chápeme všetci. Smusa. Ja ti toto iba tak pošlem. Nie, že si tým píšem, ale proste ako, že mi raz odpovedal. Ja ho iba označím na Instagrame. Môžeš vidieť, toto video je od roku 2015. Vidíš toto? Vidíš toto? To je môj iba priamy dôkaz, kámo. Celoživotný fanúšik. Vlastne to pomýlilo, viete?
To Bondo ma volá kde teraz. Fenzrich, ľube. Ja to viem presne, kde som začal. A už nikto beží. Nikto razí. No. Ha, teď budem zaspívať. Čaute, pozdrav do videa. Víš čo, my sme na... Ty načičáš? Hej. No tak, že my sme si to napísali, ale my sme to tam tvoje videa nenašli. Ona tača. Natáča video. Pozdravte. Čo? Pozdravte do videa. No ale my sme to napísali a tam Tokiujkovia čo spievajú, ale chyba tam nikto. Richard Miller. A mňa ukazujú sa také nápise všetky. Čo? A dobre, to na to znamená, čiže máš aj tú kameru a máš? Prečo nenatáčaš to? Alebo by to bolo trafné. Savič. Nenatáčam zadnou kamerou, kamaráde, lebo by to bolo trápne. Ako ja teraz momentálne, keďže mám ja okuláre. Preto teraz rapujem, lebo sa dívam a uvažujem nad samovraždou. Oh. Toto je moja flow, tak počúvajte to ešte miliónov rokov. Oh. Dobre, ja už tým končím. Ako žijete? Pozdiváte. Divákom. Čaute. Pozdiváte divákom. Ja, nie, aj trápne za nich, ako kamo. Tady by to bolo, že jedno kamo. A teraz, kamo by som sa neopovažnil, ale nedočiť ako starú tetku. Ako bol ten Dubai vlog. Kamo, ja som sa snažil dostať tento účet. Eba neviem e-mail ani heslo. Niekde bolo aj papierik s ním, ale neviem ho nájsť, som dát. A opakuka, lebo som videl Minecon vlog a presne toto s tými nohami robil aj on, takže aj ja. Opak Guga, kámo. Dubai vlog. Goguman TV robil Dubai vlog. Google natočil to pred 6 rokmi. Že Dubai vlog. Ja som nevedel, čo je Dubai. Don't hate me, nevedel som, čo je Dubai. A že to sa tak volá tá séria, že Dubai vlog. A že testuješ random. Preto to povedal Dubai vlog, lebo som si myslel, že cestujem niekam, išiel som niekam zo školou a myslel som si, že tá séria sa volá Dubai vlog, lebo som nevidel, že vôbec čo Dubai že je a existuje. Motor Wars. Neviem, či niektorí viete, ale my proste my sme hrali cez Mozilla, to iba cez Mozilla Firefox to išlo. Martian Games, to bola stránka, kde ste mali proste hry. Tam bolo Motor Wars, kde ste vlastne išli autami po mape. Mohli ste normálne kvásť také tričky a také, že proste že vlastne vyletelo zo skaly a tak, a leteli ste čo najďalej. Napríklad, proste ste museli zobrať vlajky autami a kto mal proste nazbieral najviac, tak ten vyhral. A akože kamo, bol som druhý najlepší. Prvý bol Tomáš Holina. Ďalšie. Aký je môj najobľúbenejší youtuber? PewDiePie. Aj. Najobľúbenejší youtuber PewDiePie. Ty kokos. A Gamera Jirka. Pozor na to. Čo? To Clint. Nepomenem. To Kevina ani nerozpoznáme. Keď mi povedal, ty si byl. A už sme trenerské v Teplicách to vidno. Nazdržaj to. Čo je to? Kao Kevin, profesionálny natáč. Profesionálny kameraman. Ty si pardio. Ty sa žiť na východ. Už sa žiť na východ. Tak ja bych teraz povedal. To sa mi zdá, že sedel Šimon a Marek. Pardio. Ty sa žiť na východ. Na východ. A mama. Takže štvrtá. Ty čo je to? Oni vás zadlžujete, čo sa kurva deje. Nemám rád.
když mi někdo bere mozog. Mozog by tím zajedl. Někdo bere žiltovku počas videa. To mám z nějakého videa, reálně. Nemám rád, když mi někdo bere žiltovku. Nemám rád, když mi někdo bere kšilte z hlavy. Já nevím, z jakého to bylo, ale asi buď od smusy, a nevím, jaké to bylo video vtedy. Jaké moje nejoblíbenější jídlo? Jídlo, no tak, pizza? Pizza! Kebab. Kebab. Co mám rád? Siesta. Kam si sa pozrel? More? Digestor? Kam si sa pozrel? To som nevidel, to som sa, ja som sa, na to punky som sa pozrel. OK, ideme nájsť teraz Šaňo parkour. Kde sa zavil? Kotr mal jasno postel. To je taký vlog. Ja mám rád farby červená, modrá, čierna a biela. A biela. Druhá. Ja mám... Čo sa zmenilo odtedy? Červená, modrá, biela, červená, modrá, biela, čierna. Ako? Stále sú to moje obľúbené farby. No cap, proste že... Magi. Stále sú to moje obľúbené farby doteraz. Najradšej mám proste červenú. Potom čiernu, bielu a modrú. Kombinácie, ktoré milujeme, červená a biela. Červená, čierna. Proste kombinácia tých farieb, okrem červené a modré dokopy. Najradšej, ako mám najradšej čokoládu? Milka s čerešňami. Tedy to bola moja čokoláda. To je moja obľúbená čokoláda. Milka s čerešňami. Tretí vec. Zase smusa, kámo. Ja som posadnutý smusom a gogom. Vlustali. Ja nemám rád, keď nejdu na WordPress-tiku. Moje meno je Šaňo, vítam vás dneska z jeho videa z Minecraftu, dneska je to multiplayerový Let's Play, jsem tady spoločne s Paťom, čo Paťo? Čau. A som tu spoločne aj s týmto Marfifo, Fifo. S Technogamer. S Technogamer. A ja idem dole. Nie, tu sa nekrasí, to je môj bar, tak sa to vypadí. Proste, multiplayer sme hrali, kámo, počas prespaky. Multiplayer, kámo. To je proste, technologie. Zabijem. Tak ja nebyte, tu nie je nič. Tak mi daj veci. To som... Ukáž inventár. To mám vlastné. Daj mi krompáč, ja som mal načatý taký. Toto je môj krompáč. Tu by som o to mal dva. Ale ukáž inventár. Toto je všetko moje. Ja mám plný svoj. Ja idem umreť. Ja idem umreť. Čo proste bez toho útisu, že whip. A toto bol... Ja vám poviem, ja si neviem, čo znamená demo. Čiže my sme hrali chce čas ešte demo a nevideli sme sa dostať. Cez... Počkaj, kde je nikde jumpscare? Aj mne. Počkaj, ja som nie jumpscare. Nikto... To je sa môže byť ďalšie kokotko. Čo na... Nikto... Na čas? Mhm. 3 hodiny. Ďal za zadu. Zapostil sa ma. Vár. Čo piť? Zabiehlo mi kus. Nie. Ty si to, prestavke. Čiže, číka! 20 minút! Nechaj sa vyskášiť teda! Čo mám za pozadie? To čo mám za pozadie? Predstavte tie aplikácie, hej? Goodcraft? Zadarmo Minecraft. Mobizen? Klasicky natáčať. Facebook? Shadowfy 2?
ktorú niekedy hrávam aj doteraz. Clumsy Ninja, treba sa starať aj o niekoho iného než iba o seba. Monster Ball Go, keď nemohol mať na mobile, že Pokémon Go, tak si bol free, nedal sa nainštalovať. Pocket Zombie Go, to isté, Akinator Free, hľadal si proste, či tam nehodu nie je tvoja mamka. Love Test, poznáme iniciály, kamaráde, vyskúšaš. Dragon City, kamo. Filuješ to ti s drakom. Preci to. Nájdi lepšie pozadie. Nenájdeš. Takže pokiaľ sa to video páčilo, budem nájdeť like a odber. Hej, pretrpel som si teraz momentálne. Najhorší moment v mojom živote. Kvázi v podstate ani až nie tak najhoršie, lebo som si zaspomínal na krásne časy, ďaká ktoré som sa dostal až sem. A ďakujem aj vám, ktorí ma sledujete, alebo ktorými sa poznám od tej doby. Hej, veľa vecí sa udialo za ten čas, nebudeme hovoriť si, že nie. Dobre. Táto moja transformačná deka. Vás teraz hodina outro tohto videa. Čiže by sa tam mohol dať voľakú dobrú fotečku niečoho. Nie, túto fotku by som nemal dávať. Dobre. Robím klasický magický trik, teda že zmiznem. Ale nie, iba to proste urobím tak, jak normálny týpek. Proste kámo, green screen existuje a aj moc na tom deku. Takže, jo, robím ten ľahký transition. Budete vidieť outro, fakt.